Dnes sa pozrieme na látku patriacich medzi najnávykovejšie, čo sa týka fajčenia a tabaku. Nikotín je alkaloidná látka, ktorá je prítomná v tabaku a je zodpovedná za vznik závislosti. Pôsobí ako stimulant, čo znamená, že môže zvyšovať hladinu energie a koncentráciu. Je dôležité si uvedomiť, že nikotín môže spôsobiť závislosť a jeho dlhodobé užívanie môže mať negatívny vplyv na zdravie, predovšetkým pľúc a srdca. Ľudia môžu konzumovať nikotín rôznymi spôsobmi, ako je fajčenie cigariet, žúvanie tabaku, alebo pomocou elektronických cigariet. Tieto metódy môžu mať rôzne účinky na organizmus. Nikotín sa tiež využíva v niektorých liekoch na odvykanie od fajčenia, keďže jeho odstavenie môže byť náročné pre tých, ktorí sú závislí. Je dôležité byť informovaný o účinkoch nikotínu na telo a starostlivo zvažovať jeho užívanie.